Vítajte pri novej sérii nášho podcastu Hablas Español. Sme radi, že ste tu opäť s nami. Moje meno je Zuzana, okrem toho, že som majiteľka agentúry Lasisa Agencia, ktorá sa venuje študijným a pracovným programom, tak taktiež milujem jazyky. Plynulo hovorím anglicky, španielsky a taliansky, no jazyky mi na začiatku veľmi nešli a preto som vycestovala do zahraničia. No a dneska aj s Lenkou vám povieme o tom, ako sa tieto jazyky môžete aj vy naučiť, inak ako len v škole. Tak tu teda vítam Lenku. Ahoj Leni. Hola chicos, moje meno je Lenka a španielčinu učím už niekoľko rokov, no najradšej ju učím v prostredí nie medzi štyrmi stenami, ale práve v reštaurácii na miestach, kde človek môže používať tie vnemy a o tom by sme sa s vami dnes chceli rozprávať spolu so Zuzkou. Tak možno by som rovno začala, Zuzi, či si pamätáš, kedy začala naša španielčina, či už zážitková alebo celkovo, kedy sme začali so španielčinou? Tak asi tak na intro by som povedala, že my sme s Lenkou teda obidve pracovali v agentúre a počas covidu sa nám zrušil náš pracovný program a kvôli tomu sme sa rozhodli, že ideme aj viac učiť. Áno, bol to taký plán B. Áno. A mali sme okolo už asi 100 študentov. Áno, minulo sme to pozerali a vyše 100 študentov sme odučili od čias covidu, takže je to podľa mňa celkom veľké číslo. Áno, ja som bola fakt prekvapená, keď som išli posielať newsletter a videla som, že fakt, že okolo 110-120 študentov za ten rok 2020, takže bola som na nás pyšná. A ja som bol peskná. No a mňa ako úprimne toľko veľa študentov 8 hodín denne až tak niekedy nenaplňalo učiť iba akože buď v triede alebo za počítačom. Tou klasickou formou, áno. Tak a preto ja, že tak poďme učiť niekde do reštaurácie alebo do galérie alebo niekde, kde vlastne tých žiakov to viac bude baviť. Ano. A my budeme mať inú vlastne takú interakciu s tými žiakmi. Presne, určite ja to vnímam tak, že aj pre tých učiteľov je to úplne iný zážitok, nielen pre tých študentov, ale aj my máme v tej reštike alebo v galérii úplne iné vnemy a vieme toho študenta nabádať na úplne iné veci, ako keď sme fakt medzi štyrmi stenami s knihou pred sebou. Takže mňa táto možnosť veľmi oslovila a som fakt rada, že sme začali už na Slovensku. A teda postupne to dotiahneme až na Malorku, kde budeme so zážitkovou španielčinou pokračovať. Áno, ja to tiež veľmi teší, že sme teda vôbec začali tento projekt. Mali sme niekoľko zážitkových hodín. A myslím, že prvá bola v reštaurácii. Áno, prvá bola v reštaurácii. Kde sme vlastne učili žiakov, ako si objednať, ako komunikovať s čašníkom, aké sú vlastne španielské jedlá, ako oslovať čašníka. Potom sme mali druhú, si pamätáš kde? Druhá bola v galérii, myslím, v galérii Netbalka. Tam sme zobrali tiež študentov a opisovali sme obrazy. Takže opäť úplne iný zážitok s tým, že tie slovíčka sme sa síce predtým prebrali, ale už oni museli sami potom cez tie obrazy vlastne tie slovíčka hľadať a skladať vety, presne tak. Takže druhá bola určite v galérii. Potom sme mali aj jednu v meste, kedy sme sa iba fakt prechádzali po meste, rozprávali sme sa o tom, čo vidíme v historickom centre, takže myslím, že táto hodina ľudí veľmi bavila. No ja si pamätám, ako veľa som bola prekvapená, že tí žiakov si fakt zapamätali na týchto hodinách. Že? Áno. Keď sme sa prechádzali aj po meste a oni začali potom hovoriť, že yo veo, hej, že čo vidia. Yo veo el castillo. Áno, hej, že to tak, že oveľa viac tých slovíčok sa vedeli naučiť aj si zapamätať, ako vlastne kvázi, keď sme mali iba tie lekcie online. Presne. Ja si myslím, že je to určite tým, že my tie slovička tým pádom zapájame s našimi emóciami. Tým, že sme nad knihou, tak je to také veľmi neutrálne, že možno máme aj farebný obrázok, ale nie je to úplne ten pocit, ako keď sme vonku a treba si na trhu, alebo si v meste a vidíš to, zasmeješ sa na tom, alebo možno sa strápniš pri nejakej situácii, keď ideš niečo povedať aj v reštaurácii, možno si vypýtaš tapas a povieš, skomolíš nejaké slovo, ale vlastne pri tej emócii sa ti to slovo zhlbšie zapíše, pretože to máš spojené vlastne s viacerými vnemami. Takže za mňa toto je presne to top, čo tá zážitková španielčina ponúka, keď to porovnáme s tou klasickou. A moja asi taká obľúbená hodina bola, keď sme mali tú zážitkovú španielčinu na joge. A to bolo za mňa úplne že perfektné, že sme sa naučili vlastne celé časti tela. Áno. A sú vlastne slovesá spojené vlastne s tým pohybom tej jogy. Áno. A že to bolo počas tej celej hodiny, ako jednu hodinu, vlastne lektorka robí tú jogu v tej španielčine, tak tiež bolo za mňa neuveriteľné, koľko tých slovíčok si tí študenti zapamätali, dokonca aj ja, keď som ešte nejaké nepoznala, nejaké yoga pózy a tak ďalej, že... Presne. To bolo skvelé, áno. A je výborné naozaj. My vlastne to tak vždy robíme, že preto zážitkovo španielčinou máme prichystanú nejakú slovnú zásobu a vždy je tam akoby tá časť predprípravy, ale potom
prichádza práve ten zážitok a možno sa pozrieš párkrát do tých papierov, ale je to reálne o tom, že cvičíš jogu, hej, že si reálne na hodine a nemusíš byť v Španielsku, môžeš byť kľudne na Slovensku a stále máš z toho veľmi podobný pocit, ako keby si na tú jogu išla na Malorke. Takže takto sa to dá naozaj krásne priblížiť tým Slovákom tu doma. Áno, hlavne veľa z tých ľudí bolo aj, že sa iba začínali učiť ten jazyk, takže týmito zážitkovými hodinami vlastne sa tak do toho ľahšie vedeli aj dostať a vedeli to využiť pri cestovaní. Lebo veľakrát sa niekto učí 2-3 roky jazyk, ale keď idú podľa učebnice, tak možno nie vždycky sa dostanú hneď do reštaurácie alebo na letisko alebo na hotel. Aj takú sme mali zážitkovú hodinu, ako spraviť check-in, check-out a nejaké problémy. Presne. Takže toto tiež je pre mňa veľký benefit tejto zážitkovej španielčiny, že to vedia, že je to aj pre ľudí, ktorí možno ešte nevedia španielčinu, chcú sa odhodlať, začať sa učiť zážitkovou formou a že im to vie veľmi akože aj pomôcť možno začať. Určite. Mne sa veľakrát stáva, keď učím svojich študentov, tak väčšinou po nejakom čase mi povedia, že OK, idem na dovolenku do Španielska, tak poviem, že dobre, tak choď do reštiky a vypýtaj si la cuenta. Vypýtaj si účet. A potom prídu domov a keď máme naozaj iba že pár hodín, tak povedia, ale ja som sa hanbila, ja som sa to nespýtala. A práve my sme tam podľa mňa na to pri tej zážitkovej španielčine, že im tak akoby držíme ten priestor a keď majú nejakú otázku alebo si nie sú isté, tak keď nebudú rozumieť, tak stále sme tam my, vieme im to dovysvetliť a nemusia sa tak báť. Takže toto je podľa mňa veľký a ich to trošku nutíme, že musia niečo povedať. Presne, nemôže byť celú hodinu ticho. Presne tak. Čiže je to taký push a zároveň nemusia sa toľko báť, že keď nebudú rozumieť, tak sa zrúti svet. Ale áno, veľakrát ľudia boja sa proste. Nepovedia len tak niečo v novom jazyku, ktorý sa možno práve začínajú učiť a treba im práve ten push k tomu, aby začali. A potom zistia, že to vlastne vôbec nie je big deal a idú do toho opäť a opäť. Takže našou úlohou je určite ich aj trošku tak navnadiť na to, aby sa pýtali. Takže kebyže máš ty tak povedať, že čo je to tá zážitková španielčina, tak ako by si to nejak definovala? Zážitková španielčina je určite pre mňa učenie jazyka cez zmysly, či už je to cez chuť, alebo tú atmosféru, cez vône. Mne sa toto stalo napríklad v Mexiku. Veľmi mám spojené moje začiatky so španielčinou s tou krajinou. Stravila som tam 2 mesiace, nevedela som veľmi jazyk, takže určite sú tie vnemy, ktoré máš vonku, to hlavné, čo to odlišuje od tej bežnej španielčiny. Sú to vnemy, sú to emócie, sú to možno aj práca v skupine. Tým pádom, že napríklad ľudia sú v nejakej skupinke 4-5 ľudí, tak si medzi sebou pomáhajú. A mne to vždy oveľa viac pomohlo si niečo zapamätať. Že to skonzultuješ s tým druhým človekom, možno sa tam zasmiete a opäť je tam tá emócia, ktorá tam chýba. Alebo možno nie vždy, ale niekedy chýba pri tom bežnom učení španielčiny. Aj, akože za mňa, že by som to povedala, že zážitková španielčina je, že sa učíme jazyk inak, hej, cez možno zábavu, emóciu, chuť, vôňu a spomienky určite a priateľstva. Presne tak. A preto sme sa vlastne rozhodli, že prinesieme tento projekt aj na Malorku, lebo nie vždycky sme vedeli tú zážitkovú španielčinu na Slovensku urobiť tak, ako by to bolo v Španielsku, lebo nám tu chýbal buď španielský čašník, alebo španielské jedlo. Alebo sprievodkyňa, alebo niekto. Áno, a preto vlastne tým, že my pôsobíme na Malorke, ja som tam teda celé leto, aj ty si tam strávila niekoľko liet, tak sme sa teda rozhodli, že prečo neurobiť to zážitkovú španielčinu na Malorke, spojenú vlastne aj so školou a aj s tými zážitkovými hodinami. Ja sa na to nesmierne teším a verím, že to bude perfektné a že študenti sa tam veľmi toho veľa naučia. Rovnako úplne súhlasím a mne naozaj veľmi chýbalo na tých slovenských hodinách ten španielský ruch. Španieli sú extrémne hlasní a naozaj, keď ideš von, tak či už si v reštike alebo v nejakej pivarni, tak tá španielčina tam na teba vykúká za každým rohom. To sa ti tu na Slovensku bohužiaľ nestane, takže vieme akoby nafingovať tie situácie na Slovensku celkom dobre, ale teda Malorka bude úplne niečo iné. Veľmi sa teším z tohto projektu, že to môžeme oveľa lepšie tým ľuďom odprezentovať a oveľa viac si z toho odnesú. Super. No my sme sa vlastne bavili spolu, že ty si vlastne bola už takto v Malage na takéto jazykovej škole a povedz niečo možno o tej tvojej skúsenosti a ako by to možno bolo inak, ako to my budeme mať inak. Jasné. Ja som absolvovala takýto 2-týždňový kemp práve v Malage, ale bolo to čisto jazyková škola, kde som chodievala každý deň na myslím 4 hodiny.
No a práve tam som si uvedomila, že možno ani tak nie pre mňa, pretože v tom čase som už bola pokročilý žiak, ale pre tých začiatočníkov chýbala tam práve tá zážitková španielčina, pretože oni po tej škole síce vyšli namotivovaní do ulic, ale stále tam nebol pri nich niekto, kto by ich tak možno nútil si vypýtať v reštaurácii alebo v kaviarni niečo v tom jazyku a stále to bolo, že OK, tu som sa niečo naučila, ale už mi to nemá kto predať ten zážitok z toho miesta, alebo možno povedať nejaké zaujímavosti o tom mieste, že OK, vyhľadaš si to sama, ale nebol tam ten guide, ktorý ťa môže previesť tou zážitkovou španielčinou a tak si vieš vlastne aplikovať všetko to, čo sa v škole naučíš, si prenesieš do tej zážitkovej formy. Takže toto mne tam osobne veľmi chýbalo a myslím si, že to je skvelé kombo práve teraz, že to spojíme vlastne to aktívne učenie v škole s tou zážitkovou španielčinou potom. A môžeme to aplikovať do roleplays, do rôznych hier so študentami, či už na pláži alebo na iných miestach podľa toho, čo vymyslíme. Hej, úplne súhlasím, to som aj rada, že si akože to všimla, že to možno tým začiatočníkom tam chýbalo. Hej. Akože na našu letú školu sa hlásia či už začiatočníci alebo pokročili, ale samozrejme aj veľa začiatočníkov, hej, tým, že to je taká skúška ísť do Španielska a stretnúť sa s tým jazykom. Takže my to vlastne máme vymyslené formou, že do obeda 4 hodiny sa budú učiť a potom vlastne máme pre nich nejakých 7 aktivít v priebehu tých 2 týždňov, kde po obede, po škole pôjdu teda s nami na tú zážitkovú španielčinu a budú si teda rovno cvičiť tie slovíčka, ktoré sa naučili na hodine rovno v praxi. A do toho Malorka, dovolenka, a pláže, výlety. Myslím si, že je to super taká forma, že naučiť sa jazyk alebo zlepšiť si jazyk, užiť si a hlavne načerpať energiu a myslím si, že každý, kto pôjde, tak dojde na Slovensko veľmi taký nabitý s pozitívnou energiou zo Španielska. Presne, úplne súhlasím a presne to tak nemusí ísť iba úplne o začiatočníkov, ale samozrejme v rámci začiatočníkov možno ak sa niekto bojí alebo si nevie úplne predstaviť začínať iba niekde v jazykovke na Slovensku, tak toto je taká naozaj intenzívna dvojtýždňovka, kedy možno to bude na niekoho zo začiatku veľa, ale odniesie si oveľa viac informácií za tie 2 intenzívne týždne, možno ako keby sa prihlásil na nejaký 2-mesačný kurz na Slovensku. O tom som presvedčená. Takže toto je skvelé a pri pokročilých tam zase je veľa možností napredovať v tej španielčine vonku. Takže ak už niekto má nejakú znalosť alebo možno niečo zo školy už vie, tak je skvelé, že si to tam môže aplikovať kdekoľvek, môže sa nás pýtať otázky, ako niečo povedať možno inak, lepšie, gramaticky správnejšie a tá zábava je tam v oboch prípadoch, či je to začiatočník alebo pokročilý. Takže nie je to, že by to bolo iba čisto pre začiatočníkov alebo iba pre pokročilých. Myslím si, že všetky levely si nájdú to svoje. Dobre, Leni, tak ja ti ďakujem za to, že si prišla a že sa teda aj podelila, hej, alebo že sa podelila o nejaké tvoje skúsenosti a o tom, ako sme teda spolu vlastne zakladali alebo teda začínali s touto zážitkovou španielčinou. A povieme vám potom na budúce trošku viac o už tej samotnej letnej škole. Presne tak, tešíme sa. Ďakujeme veľmi pekne a adios. Adios.